Ahojte, tak dnes som si pre vás po dlhšej dobe opäť pripravila niečo sladké. Budú tu čokoládové mafiny. Takže na dnešný recept budete potrebovať mlieko, olej, hladkú múku, vajíčko, praškový cukor, čokoládu, kypriací prašok, vanilkový cukor a kakao. Začnem tak, že si do nádoby, v ktorej budem cesto mixovať, pridám múku, cukor, kypriací prášok a vanilkový cukor. Mlieko, ale môžete použiť aj vodu. Potom pridám ešte vajíčko a počas mixovania budem pridávať olej a kakao. Cesto hotové, tak chvíľku ho necháme a zatiaľ si vymastíme formu na mafiny olejom a obsypeme ju múkou. A teraz môžeme ponalievať cesto. Ja ho nebudem nalievať až úplne do vrchu, pretože tie mafiny trochu nakysnú. Takto na záver pridám ešte kúsky čokolády. Pripravené mafiny dám do prehriatej rúry na nejakých 150 stupňov, piec približne 20 minút, ale to je individuálne. No a keď budú mafinky upečené, necháme ich chvíľku ochladnúť a môžeme servírovať. No a ja dúfam, že sa vám video páčilo a ak áno, môžete mi dať aj v komentároch alebo ho označiť lajkom. Takže ja vám prajem už len dobrú chuť a vidíme sa pri ďalšom videu.